Vážení občania Slovenska, volám sa Peter Pellegrini a mal som tu česť byť novozvoleným prezidentom Slovenskej republiky. Dnes sa na vás obraciam s dôležitou správou, ktorá môže výrazne ovplyvniť vaše životy a budúcnosť našej krajiny. Žijeme v ére zmien a víziev, v ktorej sa finančná stabilita a možnosť rastu stali dôležitejšími ako kedykoľvek predtým. V globálnej ekonomike je čoraz ťažšie zabezpečiť si budúcnosť len tradičnými metodami sporenia. Preto s potešením oznamujem nový investičný projekt, ktorý umožní každému Slovákovi zlepšiť svoju finančnú situáciu. Projekt sa nazýva Immediate Matrix. Jeho cieľom je poskytnúť všetkým občanom prístup k investíciám. Veríme, že každý Slovák bez ohľadu na svoju finančnú situáciu by mal mať šancu uspieť a prosperovať. Minimálna investícia je len 250 eur a podľa našich výpočtov vám môže v krátkom čase priniesť príjem 900 až 2000 eur. Táto metóda je overená a o jej výhodách sa presvedčilo už mnoho ľudí. Uvedomujem si, že môžete mať pochybnosti a otázky. Chcem vás však ubezpečiť, že Immediate Matrix je úplne legálny a transparentný. Sme hrdí na to, že vám môžeme ponúknuť túto príležitosť a veríme, že bude prínosom pre vás aj pre celú našu krajinu. O spoločnosti Immediate Matrix sa čoskoro dozviete viac v médiách. Nepremeškajte svoju šancu byť jedným z prvých, ktorí využijú túto jedinečnú príležitosť. Začnite investovať už dnes, aby ste sebe a svojim blízkym zabezpečili lepšiu budúcnosť už zajtra. Ďakujeme vám za pozornosť. Budujme spoločne silnú a prosperujúcu Slovenskú republiku. S úctou, Peter Pellegrini.